Vo vyrovnanom zápase si poradili banditi s Fešákmi 3-1, pri mikrofóne Lukáš Konfráter, ktorý strelil prvý gól a nahrával aj na druhý. Lukáš, sám si hovoril, že už to víťazstvo muselo prísť, takže zaslúženie z tvojho pohľadu dnes? Boli sme dneska bojovnejší, samozrejme boli tam šance z jednej aj z druhej strany, bol to vyrovnaný zápas, ale tak to býva. Zápas predtýmto sme prehrali vysokým rozdielom, tam sme sa nemali o čom baviť, bol super, bol lepší a v predchádzajúcom zápase sme zase mohli ťahať ten víťazný koniec, no taký je futbal, to je gulota, tak sa hrá. Dnes ste zvolili takú, by som povedal, breakovú taktiku a na supera to dokonale platilo, pretože sa vám otvárali dvere do tej ofenzívy a to ste aj zásluhou tvojou využívali. Áno, zvolili sme takú breakovú, keďže máme tým, ktorý nemám bohužiaľ kondične tak natrenovaný, ako by mohol mať a môžeme hrávať jedine túto taktiku a z toho môže plynúť to ovocie. Dávali vám v ofenzíve až moc veľký priestor Fešáci? Boli dobre defenzívne na tom, no mali problém s rozohrávkou zo zadného a tam to vlastne plynulo, nátlak mali a hneď bola chyba od Koba a z toho sme dneska dokázali zvíťaziť. Lukáš, ďakujem.